Ahojte, takže mám zlú správu, natáčanie s mojou kamoškou Dio vlastne sa ruší, ona si urobila vlastný kanál a ja tu sama pridávať budem, čiže si urobím z tohto YouTube ako kanálu svoj vlastný. Medzi sa môžem volať aj sama. Akože to je jedno. A vlastne od vás chcem informovať, že od teraz budem videá pridávať na tento YouTube asi len ja. Bude to tak, že tento YouTube, tento kanál bude môj a len môj. Sem tam, keď pridám video, tak pridám ho s niekým iným, že spolu. Takže asi takto. A teraz budete na obrazovkách vidieť väčšinou len mňa. Takže dúfam, že s tým nebudete mať nejaký problém. A že vlastne si nemyslíte o mne, že som nejaká trapka, že som trapná ako schody vo výťahu a teda. A že ma budete mať časom radi. Tak prosím vás veľmi pekne, aby ste rešpektovali to, že každý má svoj štýl nahrávania. Ja mám ten svoj. A že vlastne sa bude nahrávať to, čo poviem ja, bla bla bla. Takže všetko zostáva po staru, len bude to môj kanál. Bohužiaľ, ona si urobila vlastný kanál bez toho, aby mi to oznámila, bez toho, aby mi povedala, že nechce robiť so mnou a proste je to také zlé, sa mi to nepáči, ale to je jedno. Takže asi tak. Keď náhodou, tak to je jedno. Ešte jedna taká vec, to som hovorila pri každom videu, ktoré som nedala na YouTube, ale toto dám, takže si musím sledovať čas. Stále budú videá tak do 15-20 minút, možno 10, tak nejako, budem sa to snažiť strihať a teda. Tak, a ešte ma napadlo, prosím dole, do komentov, prosím vás, napíšte čo. Takže to bolo asi všetko. Tak čaute. Tak to bolo asi všetko, čo som vám chcela povedať ohľadom toho. Takže čaute.